Ahojte, milé dámy, takže dneska sa ideme venovať otázkam druhej časti a idem zodpovedať tie ostatné, ktoré ste mi poslali otázky počas prihlasovania sa na webinár o liečivom jedle svätej Hildegardy. Konkrétne, Vierka tu má otázku. Aké oleje odporúča svätá Hildegarda na prípravu jedál? Svätá Hildegarda nemá priame odporúčanie na oleje pri príprave jedál, hovorí vlastne o liečivosti tých jednotlivých potravín. Čo môžem však povedať, je to, že olivový olej svätá Hildegarda neodporúča na varenie, odporúča, aby sme ho používali na kožu. Ja konkrétne využívam olivový olej na preparáty, ktoré idú na kožu, to znamená, sú to rôzne oleje, sú to rôzne masti. S olivovým olejom nevarím vo svojej domácnosti, a to kvôli svojej skúsenosti z mladosti, kedy som bola vegán a využívala som olivový olej veľmi často. Ona hovorí, že olivový olej nám spôsobí to, že sa nám tá potravina ako keby v tom žalúdku zrazí a potom máme ťažké trávenie. Ja som túto skúsenosť z mladosti mala, nevedela som prečo. O 20 rokov na to som si v dielách svätej Hildegardy prečítala, prečo to tak bolo. Takže tým, že ja mám takúto životnú skúsenosť, tak ho nevyužívam, ten olivový olej. Využívam iné druhy oleja, ako napríklad, keď využívam wok, využívam sezamový olej, pretože má vysoký bod topenia. Je to samozrejme lisované zastudená. O týchto olejov hovoríme, využívam tekvicový olej, pretože tekvica je zase potravina, ktorá má ako keby neutrálne pôsobenie na človeka z pohľadu tej subtility alebo tej liečivej sily, a využívam slnečnicový olej, taktiež lisovaný zastudená. Hoci slnečnicový olej lisovaný zastudená má určitú takú, by som povedala, že pachuť, a určite sa o nej presvedčíte, ale takýmto spôsobom ich teda používam. Niekedy si urobím prepustené maslo, tzv. Ghee, čiže využívam na varenie niekedy to. Niekedy využívam napríklad, ak raz, dvakrát do roka pečiem kačku a zostane mi tuk, tak využívam kačací tuk, prípadne na varenie niektorých jedál, čiže to takým spôsobom striedam. Moderná veda hovorí, že olivový olej je veľmi prospešný, pretože obsahuje dobrý pomer omega-3 mastných kyselín a omega-6. O tomto pomere, o týchto olejoch Hildegarda nič nehovorí, hovorí iba o celkovom pôsobení toho olivového oleja na človeka, takže ja sa riadím týmto a zatiaľ si musím povedať, že je s tým moje telo a moje zdravie kompletne OK. Ale samozrejme každý máme tu v tejto oblasti svoju, by som povedala, že možnosť si zvoliť svoju voľbu. Takže ideme na ďalšiu otázku. Ivka sa pýta, zlepšenie priepustnosti čriev. Ivka, ak rozumiem tvojej otázke správne, tak sa pýtaš, že ten expedičný proces v tvojich črevách neprebieha tak, ako by mal. V tomto prípade má prvé napadá zlepšenie takých troch oblastí. Je to oblasť hydratácie tela, to znamená, tá otázka je, či denne dostatočne piješ. Do pitného režimu sa nepočíta káva. Či piješ dostatočné množstvo vody. A nepočítame tam ani kávu a ani sladené nápoje. Sladené nápoje naopak budú spôsobovať vlastne zápchu. To je jedna oblasť. Druhá oblasť je, či v tvojej strave je dostatočné množstvo vlákniny. To znamená, či tam máš zeleninu v tvojej strave a či je dosť. Pretože práve tá zelenina a tá vláknina v tých našich črevách vie nabopnať, a keď vie nabopnať, tak tá expedícia je podstatne rýchlejšia a sme schopní vlastne navštevovať našu miestnosť 007 častejšie. A tá tretia oblasť je oblasť toho pohybu. Pretože keď máme stále sedavé zamestnanie, tak tie črevá nemajú možnosť v podstate dobre tráviť, pretože sú stále stlačené v statickej podobe. Čiže je potrebné zlepšiť aj ten pohyb. A ešte napadá ma ešte jedna vec. Ak napríklad môžeš mať aj alergiu na lepok a tá sa prejavuje nielen teda hnačkovo, ale prejavujú sa aj zácpou, čiže to je taká nejaká ďalšia možnosť. Ak to chceš so mnou konzultovať osobne zdarma, kľudne môžeš. Pôjdeme na ďalšiu otázku. Majka sa pýta, či stravovanie podľa svätej Hildegardy je finančne náročnejšie, prípadne či sú ingrediencie ľahko dostupné. Ingrediencie máme relatívne ľahko dostupné. V
rôznych sieťach, vo veľkých, dá sa povedať, obchodoch, ktoré predávajú potraviny, ale aj v bioobchodoch, dajú sa niektoré aj online kúpiť. Či je to finančne náročnejšie? Áno, na prvý pohľad sa zdá, že je to finančne náročnejšie, ale musíme tu povedať aj to ale. To znamená, ak budeme používať tú kvalitnú múku, alebo to kvalitné zrno, tak nás to bude správne vyživovať. Ak nám to bude správne vyživovať, bude to mať vplyv na našu imunitu. Ak naša imunita vzrastá, týmto spôsobom a naše telo je odolnejšie, tým menej chodíme do lekárne, tým menej nakupujeme výživové doplnky, prípadne rôzne sirupy na kašle, na rôzne, by som povedala, rôzne tabletky na bolenie hrdla a tak ďalej. Čiže áno, z dlhodobého hľadiska sa toto stravovanie vyplatí a si osobne myslím, že vyjde lacnejšie, ako keď máme bežné stravovanie s bielou múkou, idúc 5-6 náchladmi každý rok, alebo 4-5, kedy si vždy kúpime nejaký sirup na kašel, kvapky do nosa, 16 € stojí sirup na kašel, kvapky do nosa nás stoja 7 € a tak ďalej. Čiže ja osobne radšej tieto peniaze investujem do tej stravy, aby boli všetci v rámci domácnosti zdraví, ako by som ich mala investovať následne, ak by boli chorí, ich imunita by bola slabá do týchto prostriedkov z lekárne. Takže toľko k tej otázke. Ďalšia otázka, Janka sa pýta, dá sa pomocou stravy bojovať proti únave a vyčerpaniu? Áno, Janka, dá sa, ale v tvojom prípade by som sa pozrela na také 3 oblasti toho tvojho života. V prvom rade treba sa pozrieť, že prečo máš tú únavu a vyčerpanie. Je to naozaj dané len tou stravou? To znamená, pozrieme sa, či máš dostatok spánku, aj? Aké máš zaťaženie v tej duševnej oblasti. Čiže častokrát naše vyčerpanie a únavu spôsobujú dlhodobé psychické záťaže. A tá tretia oblasť je oblasť tej stravy. Ak urobíš posun vo všetkých 3 oblastiach, tak môžeš očakávať, že únava a vyčerpanie sa zmiernia. Bude to proces, nebude to z dňa na deň, bude to určitý proces niekoľkých mesiacov, kedy budeš toto riešiť. Čiže dopriať si dobre spať, toľko, koľko tvoje telo potrebuje. Neviem, koľko tvoje telo potrebuje. Napríklad môj manžel potrebuje spať 6 hodín, ja potrebujem spať 8 až 9 hodín. Vždy si zo mňa robí srandu, ale ja sa jednoducho zoberiem a idem spať, lebo moje telo to potrebuje, moja psychika to potrebuje. Potom nefungujem dobre a potom moje nervy následne nefungujú a potom oslabujem celý svoj organizmus a spôsobujem si sama sebe únavu a vyčerpanie. Čiže toto sú tie previazanosti a treba sa na ne pozrieť. A treba to takto vnímať a riešiť to aj z tohto pohľadu. Ďalšia otázka. Miška sa pýta, potravinové diety, alergie, dá sa z toho dostať? Tá otázka je spojená aj s otázkou od Majky, ako sa zbaviť histaminovej a laktózovej intolerancie. Takže áno, diety, alergie, histamín a laktóza. Všetko to sú problémy, ktoré sa nachádzajú v našom čreve. A treba si uvedomiť, aj moderná veda o tom hovorí v dnešných dňoch, to, čo Hildegarda povedala pred 900 rokmi, že naše črevo alebo naše trávenie je spojené s našou hlavou. To znamená, že máme to všetko prepojené. Ak v tej hlave veľmi veľa riešime, tak to má veľký vplyv na naše čreva. To je tá prvá oblasť. Všetci poznáme veľmi dobre skúškové obdobie. Keď sme mali skúškové obdobie, tak nás mohlo preháňať, mohli sme behať na záchodie, hej, čiže mali sme vyexcitovanú nervovú sústavu. Ak ju máme vyexcitovanú, prenáša to do nášho trávenia a potom môžu následne vznikať rôzne alergie alebo rôzne takéto stavy. Je potrebné si to uvedomiť. Druhá vec je oblasť tej stravy. To znamená, že z tej našej stravy sú potrebné vylúčiť potraviny, ktoré obsahujú rôzne aditíva, farbivá, rôzne chemické upravujúce látky. Nebudeme kupovať v podstate žiadne polotovary, hej, ktoré majú konzervanty. Budeme variť a kupovať iba tie základné potraviny. Čo myslím pod základnou potravinou? Môže to byť čistý, kvalitný, dobrý tvaroh. To znamená, nekúpime si otučnený tvaroh, pretože ten je spracovaný. Kúpime si ten tvaroh,
ktorý má proste, ja neviem, tých 20% tuku. Hej, lebo to je prirodzené pre tvaroh, aby ho mal, aby to z toho mlieka tam bolo. A budeme takýto tvaroh konzumovať. Ak ho chceme mať ochutený, tak si ho doma dochutíme či už mrazeným ovocím, prípadne čerstvým ovocím. Môžeme použiť rôzne koreniny, môžeme použiť hrozienka. Je to z dlhodobého hľadiska lepšie pre tie naše črevá konzumovať stravu, ktorá je čo najmenej chemicky a procesne spracovaná. Pod procesom nemyslím proces varenia, prosím. Myslím pod tým všetky tie chemické procesy, kde to ide napríklad v tých fabrikách, kde vyrábajú tavené syry, hej, kde idú taviace soli a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nastaviť si ten, jak by som to povedala, ten stravovací režim tak, aby vám v ňom bolo dobre, doriešiť si aj tie svoje otázky, ktoré máme teda v hlave, to, čo nás v živote stresuje, aby sme sa aj v tejto oblasti posunuli. A keď tieto obidve oblasti zložíme dohromady a vrátanie aj toho pohybu, ako sme hovorili v minulej otázke, tak sa dostanete k zlepšeniu. Keď to chcete konzultovať, kľudne môžete. A môžeme nastaviť niečo, aby ste sa pohli dopredu. Dobre. Nejaká pani, asi Helenka, sa pýta, aké jedlo odporúča svätá Hildegarda pri problémoch s pankreasom, aby sme ho dostali do pohody. Takže pankreas je zase súčasťou tráviacej sústavy. Tak, ako som povedala predtým, má to súvis s tou prechádzajúcou otázkou. Dostať sa do pohody a jesť to kvalitné jedlo. Hej. Pankreas, mnohé by som povedala, hlavne tie duševné záťaže sa nám objavia na tom našom pankrease alebo sa pretavia do toho nášho pankreasu. To je súčasťou nášho tráviaceho systému a práve tam to môže udrieť. Čiže ak chcete konkrétne potraviny, tak sú to všetky potraviny tie, ktoré majú pozitívnu subtilitu a o ktorých sme hovorili v tomto našom webinári. Ak budete sa chcieť učiť viacej a budete sa chcieť učiť variť so mnou, tak na najbližšom webinári budem mať ponuku 6-týždňového kurzu. Bude to vlastne kuchyňa svätej Hildegardy v praxe, kde sa budeme učiť o liečivých potravinách ďalej, ktoré používa v našej kuchyni, tak aby sme sa zdravotne posunuli a budeme si aj variť jednoduché jedlá. Veľmi jednoduché a nie tak časovo náročné. Čiže tam sa potom môžete ďalej inšpirovať, prípadne môžete vlastne neustále navštevovať moje webové stránky. Je to buď Sun Hildegard Plants, alebo sú to liečivé rastliny svätej Hildegardy, je to skupina slovenská a tam postujem 2-krát do týždňa edukatívne posty, kde píšem o liečivých potravinách, čiže ich môžete zaraďovať do svojho jedálnička. Ľudská sa pýta na zápal. Neviem, aký zápal myslí, či je to povrchový, klbný zápal, tráviace sústavy alebo čohokoľvek iného. Takže prosím o bližšiu špecifikáciu toho zápalu, aby som vám to vedela dobre zodpovedať. A tá posledná otázka je od Ivanky, pýta sa na zlepšenie imunity. Imunita ako taká, ako som hovorila, je ovplyvnená tými 3 veľkými oblastiami. To znamená našim pohybom, našou dušou a našim stravovaním. Čiže snažiť sa tieto 3 oblasti dostať do, by som povedala, harmónie, do pohody. Kvalitne jesť, hýbať sa, hej? A mať aj nejaký duševný detox pravidelne. Nebyť v tom strese. V podstate snažiť sa ten život si usporiadať tak okolo seba a nielen okolo seba, ale hlavne vo svojej hlave, aby sme tie situácii vedeli stráviť bez stresu a bez toho takého duševného tlaku. Hej. Toto všetko má vplyv na tú našu imunitu. Keď sami dobre viete, že keď sme v pohode, že keď všetko tak nejak akože tečie, tak človek neochorie. V momente, ako by som povedala, že je vo vysokom strese a povedzme ten stres opadne, lebo ten stres je určitým spôsobom toho človeka drží ako keby pohromade, keď ten stres opadne, tak častokrát prichádza tá choroba, lebo telo sa uvoľní a ten stres má veľmi veľký dopad na tú našu imunitu. Takže tú imunitu si môžeme našim jedlom budovať, ale nesmieme zabúdať na tie 2 oblasti, o ktorých sme predtým hovorili. Takže želám pekný deň
Ďakujem vám za vaše otázky a dôveru. Budeme sa počuť 3. februára o 20. na našom ďalšom webinári. Poprosím dámy, aby ste sa prihlasovali do webinára tak 2-3 minúty pred začiatkom, pretože sa minule stalo, že pravdepodobne asi niekto spotreboval čas pri našom webinári a potom nás Zoom, dá sa povedať, veľmi skoro poslal preč. Takže želám vám pekný deň a všetko dobré. Vidíme sa a počujeme sa.